Poďme sa pozrieť na to, ako sa hra 89 hrá. Je to veľmi jednoduché, potrebujete buď počítač, alebo telefón, alebo akékoľvek zariadenie. Mixer asi nie, ale akékoľvek smart zariadenie, na ktorom si viete pustiť internet a naťukať www.hra89.sk. Prihlásite sa cez svoj Gmail alebo cez Facebookové konto a ideme hrať. Ja som tú hru ešte nehral, takže idem sa pozrieť aj ja, ako to je. No, a, takto, a, budete zodpovedať otázky, ktoré sa opakujú. Čo znamená, že keď aj náhodou nebudete vedieť správnu odpoveď, a naša hra vám ukáže, ktorá je tá správna odpoveď. Čo znamená, že hra má aj taký mierne edukatívny charakter, takže sa nemusíte vôbec bať, že niečo neviete, je to úplne prirodzené. O tom je aj náš film a o tomto celé, aby sme si pripomínali veci z minulosti, aby sa už náhodou nikdy nezopakovali.